Dobrý deň. V tomto návode si ukážeme, ako deaktivovať existujúcich používateľov na účte Rikva z vášho laboratória. Ak chcete deaktivovať akéhokoľvek existujúceho používateľa, prejdite do sekcie Správa používateľa v pravom hornom rohu. Následne sa zobrazia všetci používatelia, ktorí sú už priradení k účtu vášho laboratória. Ak chcete deaktivovať používateľa, jednoducho kliknite na ovládací prepínať zapnutia, vypnutia. Systém vás požiada o potvrdenie, či chcete používateľa deaktivovať. Stačí kliknúť na áno a používateľ bude deaktivovaný. Ďalší spôsob, ako deaktivovať používateľa, je kliknúť na ikonu ceruzky v stĺpci Upraviť a potom jednoducho kliknúť na tlačidlo Deaktivované. Ak používateľa deaktivujete, všetká sledovateľnosť a všetky výsledky, ktoré na novej webovej stránke rikvas.com zadal, zostanú zachované, avšak používateľ sa už nebude môcť prihlásiť do svojho účtu. Po výbere možnosti Deaktivované stačí kliknúť na ikonu Uložiť. Ďakujem za pozornosť.